Toto berme iba ako skicu. Mne sa to strašne páči, ale... Na to nemáme budget. Nenecháme si to na budúci rok. Čistá festivalovka. Stratégia, už vyhrali väčšie sráčky. To je minimálne na klinec. Sorry, musíme sa s tebou rozlúčiť. Máme strašne veľa práce. Ten deadline sa musí posunúť. ASAP. U nás to ide úplne v pohode. ASAP. ASAP. To sa nedá. ASAP. ASAP. Ideme do tendra! Postúpili sme do druhého kola! V 6. kole. Odmeny tento rok nebudú. Kurva. Kurva fix. Kurva. Tak pekný víkend, chalani, a do nedele to chcem mať na stole. Papačky. ASAP. Vieš niečo netradičné? Fakt vtipné. Virálne. Čo keby sme to skúsili úplne otočiť? Čo keby sme sa na to úplne vysrali? Sorry, musíme sa s tebou rozlúčiť. Klient to chce zmeniť. To logo je dosť veľké. Ten headline je dobrý. To video sa lepšie zostrihať nedá. Strašná chujovina. Ale ja toho klienta poznám najlepšie. Poznáte tú kampaň s medveďom? Bubnujúcou gorilkou. S pandou? So skicami tých žien. Čo keby sme skúsili urobiť niečo také? Ale úplne inak. Nechcela by si zahrať v reklame? Ti dám herečku. Ešte včera to tam bolo. Ja to nie som žiadna poštárka. Máte to forwardnuté. ASAP. Kým to nevymyslíme, nikto nejde domov. Sorry, musíme sa s tebou rozlúčiť. Mám to. Pičovina. To zachránime headlineom. Tak toto nikto nikdy nikde neurobil. Čo už? Všetko raz bolo vymyslené. Na celom svete. Bude sa to šíriť samo a nebude vás to nič stáť. Sorry, musíme sa s tebou rozlúčiť.